Takže čaute ľudia, zdravím vás pri dnešnom videu. Toto video je Free Final Freddy's 3. Viem, že som nedokončil jednotku ani dvojku, ale to preto, lebo tie sú vraj nudné. A pri tejto trojke mi hovoril kamarát, že pri tejto sa fakt dosral. Tak teda vyskúšame. Jednu noc som prišiel, lebo to bolo fakt nuda a ideme na tú druhú. Poďme na to. Takže no, som zvedavý, aké to bude. Pardon. OK. Tak, zatiaľ vyzerá, že nikde. Dúfam, že nikde nebude. Čakať. Dobre. Toto je fakt, že strašne ďalej na strajka, lebo proste na vás môže vyjsť hocikedy. On tak na vás vyskočí, že sa skoro do toto. OK, prelakovám sem. Tu kokneme. Čekneme to. Ukáž to, dobre, tak zatiaľ nejdete. Takové sa normálne naplašú to vytráčka. Tuto troky ja sa bojím, video error. Sprav to sa nenávidím. Presne, video error, presne. Čekneme však ty. O, tu je. Jak mu to zatvorím? To nie je. Kde je? Ježiš, on je tam, ja sa bojím. Ježiš, ty kokos, to čo malo byť? Ty kokos, úplne. Tak, dáme ešte jednu partičku. Ty kokos, vysvetlite mi, to čo malo byť? Úplne, fakt, trojka je riadna, ty kokos. Ty kokos. No, tak to bolo fakt, že riadne. On bol tuto a ja neviem ako sa to má zatvoriť, pretože to hrám na mobile. Takže vôbec neviem ako zatvoriť. Ty kokos, to šlaken trafen, že ho neviete trafiť. Šla krížom cez srdce. What? Ty kokos. Vidíte to? To je Foxy. Ale to asi je vypadať. Ty bo... Toto nie je normálne. Toto fakt, že nie je normálne. Fakt dobrá hra. Ja sa bojím. No. Teraz sa už najviac bojím. Tešil sa to a kde je? Kde je? Ja sa bojím. Fuj. Ja sa fakt, že bojím, priznám sa ľudia. Ventilácie. Sprav to, ty kokos. On je vo ventilácii.
No ne, ešte posledný krát nás zabije a ja končím. Kde je ventilance? Aha, už viem, jak sa to zatvára. Ty kokos, to si robíte srandu. Ne. Aspoň keby to bolo tak blízko, viete? Že tak jedno mi bolo hore a druhé dole, ale... Sice to je... What? Kukneme šachty. Dobre, ani v jednej šachte nie je. Začali to dobré. Počujete tie zvuky? Neviem, či ich počujete, ale ja ich počujem dobre. Také pišťany, ty kokos. Dobre, tak zatiaľ sme prežili 3 hodiny, čo je nový rekord, lebo som prežil maximálne 2 alebo hodinku. Ja sa fakt bojím, ty kokos. Ja sa fakt, že bojím. Tak, čekneme šachty. What the fuck? Toto nie, len toto nie. Obidve, toto sa mi ešte nestalo. 4 hodiny, viac už nedám. Fakt. Ty kokos, ak teraz na mňa vyskočí, tak ja nešlak trafiť proste. Viem, že to niekedy má ináč, to viem. What? On je tu? Odlákam ho tam. Už tam není? Už tam nie je. No však keď ho uvidíte na kamere a už nemizne, než sa hýbe. Šachty. What the fuck? Stihol zatiaľ už to je hovado. No, že to sa nerobí chvíľku. What? Fú, no tak niečo takéto sa nerobí, že? Ja idem zatvárať a ty zmizneš, to... To je zlé, vieš? Čo on sám zviezli, ale... Ty kokos, ono sa to samé zatvoril. Nie, ja sa zase zatvoril, neviem. Takže pokiaľ sa vám toto páči, like, určite hoďte tam lajky, komenty, odbery, ja sa poručujem. Na budúce sa uvidíme.